Dobrý deň. Vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii, kde by sme chceli predstaviť ďalší návrh, ktorý má zo Slovenska urobiť skutočne prorodinný a sociálny štát. Súčasný stav na Slovensku je taký, že 25% ľudí, čiže v podstate každý štvrtý zamestnanec, pracuje v sobotu. Kedy? Tedy alebo pravidelne v sobotu. Takisto 21% ľudí, čiže zjednodušene každý piaty zamestnanec na Slovensku pracuje v nedeľu. Tieto čísla, keď sa na ne pozrieme a nevieme ich porovnať s okolitými krajinami, tak možno nám toho veľa nepovedia. Ale opäť sme v tomto parametre číslo 1 v Európe. Na tomto grafe máte 28 krajín Európskej únie a nemýlite sa, keď si poviete už z diaľky, keď vidíte ten červený stĺpec vpravo, že to je Slovensko. Áno, slovenskí zamestnanci robia najviac zo všetkých zamestnancov v rámci celej Európskej únie, čiže z 500 miliónov ľudí v nedeľu. Je to tých 21% zobrazených tu na tomto mieste. Ak by vás zaujímalo, že kto je prvý, alebo kde, v ktorej krajine, alebo ktorí zamestnanci robia najmenej v nedeľu, tak na tej druhej strane tu sú 3% ľudí a 3% ľudí v nedeľu robia. Tipnite si, v ktorej krajine. Nie je to Švajčiarsko, nie je to Rakúsko, ale je to náš sused Poľsko. Čiže keď Robert Fico veľakrát hovorí, a tu družne robia hociaké debaty o tom, že V4, Vyšegradská štvorka, a teda sme plus minus podobné krajiny, tak myslím si, že mali by sme sa snažiť podobať týmto našim susedom. My sme špička, či našich ľudí ženieme čo najviac v nedeľu do práce. Poliaci sú špička z druhej strany, z tých 28 krajín. Samozrejme, že ostatné krajiny sú niekde medzi tým. Ak by vás zaujímalo napríklad Maďarsko z druhej strany, tak v Maďarsku to je štvrtý najmenší počet ľudí pracuje v nedeľu. To je 5,9%. Rumunsko je tu Rakúsko tu, Nemecko. Každopádne jednoducho, my sme špička. Za tejto situácie a v situácii, keď je nám 12 rokov Robert Fico sľubuje raj na zemi, ním pomenovaný sociálny štát. A vždy, aj včera sme boli toho svedkami, kedy hovoril o tom, ako mu veľmi záleží na pracujúcich ľuďoch, ako všetko budú robiť pre pracujúcich ľudí, ako im bude veľmi záležať na tvrdopracujúcich ľuďoch, ako to povedal na sneme ešte v decembri. Za tejto situácie by každý človek očakával, že tých ľudí bude nejakým spôsobom chrániť. A hlavne tých, ktorí budú pracovať takto poctivo v nedeľu a budú špička v Európe. Keď si však otvoríte zákonník práce, čo by pre každého skutočne sociálneho demokrata mala byť, taká by som povedal, Biblia politiky, tak nech pozeráte od začiatku po koniec alebo od konca po začiatok, nikde nenájdete spomenuté, že by zamestnanec, ktorý pracuje v sobotu alebo v nedeľu, mal nárok na akýkoľvek príplatok. Možno to počujete prvýkrát. My sme rovnako boli z toho zhrození, viackrát sme na to upozorňovali a čakali sme, že strana Smer, Most Híd alebo Andrej Danko sa toho chopia. Že spravia niečo, aby teda ukázali tým pracujúcim ľuďom, že naozaj im o nich ide, že im na nich záleží a že tých pár slov, pár viet do zákonníka práce napíšu. Ubehlo 9 mesiacov tejto vlády, ubehlo skoro 10 rokov vlád Roberta Fica, a nič sa nedieje. Naďalej v zákonníku práce nie je ani zmienka o tom, že ľudia, ktorí pracujú cez víkend, majú nárok na akýkoľvek príplatok. Nechávame týchto ľudí de facto na pospas nejakej dohode so zamestnávateľom. Áno, ak je veľmi nízka nezamestnanosť, ak si zamestnanec povie, že však teraz sa mi to nepáči a idem vedľa a zajtra mám druhú prácu, že si môže vyberať, tak tamto je možno jednoduchšie, že keď teda mi nedá dobrovoľne zamestnávateľ nejaký ten príplatok, tak idem k druhému, ktorý mi ten príplatok dá. Áno, sú firmy, ktoré so zamestnancami sa dohodnú a majú férové príplatky. V niektorých za nedeľu 100%, niekde 50%, niekde 30%, ako kde. Niekde za sobotu nič, ale bohužiaľ sú firmy, kde robíte sobotu, nedeľu a robíte za rovnakú mzdu, ako by ste robili v strede týždňa. Ale 12 hodín v nedeľu na obed nie je to isté, ako keď niekto pracuje o 12. v stredu.
Jednoducho historicky a tradícia je taká, že ten víkendový čas by mal patriť rodine a duplom tá nedeľa by mala patriť rodine. A myslím si, že je naozaj nemorálne, antisociálne a protirodinné, ak Robert Fico 12 rokov si zakrýva oči pred tým a necháva zamestnancov, mnohých zamestnancov, lebo tento problém sa dotýka stoviek tisícov ľudí na Slovensku, necháva na pospas akože dohode, vyjednávaniu so zamestnávateľom. Ja som sám bol zamestnávateľ a zamestnával som ako študent na vysokej škole 2000 ľudí. A viem, že tento návrh môžu niektorí zamestnávateľia povedať, že to je vlastne proti zamestnávateľom. Máme rodinnú firmu. Áno, aj našej rodinnej firmy sa tento návrh, ktorý chceme predstaviť, bude dotýkať. Ale jednoducho nie je fér, aby naďalej sme nechali zákonník práce prázdny a aby Robert Fico si každý rok, už 12. krát, či koľký sa nám tu predstavil včera, hovoril o tom, ako on chce chrániť zamestnancov, ale neurobil nič pre tých zamestnancov. Preto predkladáme návrh zákona, na ktorom sa Robert Fico a táto vláda môže vyfarbiť. Predkladáme návrh zákona, aby ľudia mali v sobotu zo zákonníka práce automaticky nárok na 50% príplatok a v nedeľu automaticky na základe zákonníka práce na 100% príplatok za svoju prácu. Z priemernej mzdy zamestnanca, či nie z nejakej minimálky alebo niečo podobného. Z priemernej mzdy. Či keď niekto robí za 800 eur, priemernú mzdu, má hodinovú mzdu 5 eur, vie, že v sobotu bude mať 2,50 navyše a v nedeľu bude mať 5 eur hodinovo navyše. Toto je štandard. Toto by mala byť alfa omega zákonníka práce. Toto by mala byť alfa omega sociálneho štátu. A teraz sa ukáže, či to Robert Fico myslí s nami ako retorické cvičenia, že sa každý rok po novom roku ukáže, porozpráva, ako mu na ľuďoch záleží, ako mu záleží na ľuďoch práce, alebo či to myslí vážne. Poprosím Anku Verešovú, ak by popísala možno situáciu ľudí, ktorí sú znevýhodnení pri tých vyjednávaniach so zamestnávateľom. Ako sme počuli, zamestnávateľ dnes nemá podľa zákonníka práce povinnosť poskytnúť príplatok za prácu cez víkend. V niektorých prevádzkach zamestnanci majú takéto príplatky, ale v mnohých nie. A na Slovensku teda naozaj každý štvrtý muž a každá štvrtá žena pravidelne chodí do práce aj v sobotu a každý piatý muž aj žena chodí pravidelne do práce aj v nedeľu. Pravidelné pracovné víkendy sa naozaj týkajú obidvoch pohlaví. Ja chcem byť dnes hlasom žien. Predstavte si ženu v mojom veku, ktorá chodí do práce v sobotu aj v nedeľu. A zamestnávateľ jej nedáva žiaden príplatok, žiadne finančné zvýhodnenie za prácu počas víkendu. Tieto situácie sa dotýkajú najmä regiónov, kde je málo práce. Gemer, Spíš, Orava, Zemplín. Tam žena v mojom veku sa nikdy neodváži požiadať zamestnávateľa o príplatok za prácu počas soboty či nedele. Neodváži sa. Má totiž 10 rokov do dôchodku, a vie, že ak o túto prácu príde, ďalšiu si len tak ľahko nenajde. Kvôli svojmu veku. Predstavte si tiež ženu, ktorá sa sama stará o svoje deti. Jednak má obrovskú starosť, kde tie deti počas víkendu, komu ich zverí, kde ich dá. A ešte aj za prácu počas víkendu nemá vyššiu mzdu. Naďalej zostáva so svojimi deťmi chudobná alebo ohrozená chudobou. Zo zamestnania sa samozrejme neopováži odísť. Bojí sa, ona je tiež riziková. Pretože sa stará o deti sama, zamestnávateľ sa naozaj môže obávať, že mu bude často v práce neschopná. Takže takisto sa neopováži zdvihnúť hlas. Som rada, že tu dnes môžem byť týmto hlasom a že mi dalo priestor Hnutie obyčajných ľudí, nezávislých osobností, tento priestor a chcem z tejto pozície kričať, volať za všetky tieto ženy. Toto je sociálny štát, toto je antisociálny štát, toto je hlavne protirodinný štát. Ak to tak nie je, tak očakávam, že tento návrh zákona poslanci vládnej koalície bez problémov schvália. Ďakujem pekne. Poprosím kolegyňu Natáliu Galisovú,
z nášho odborného tímu, aby možno popísala situáciu zase možno mladých ľudí alebo mladých rodín, ktoré takisto sú pri vyjednávaní so zamestnávateľmi znevýhodnení. No my, mladí ľudia, sa taktiež ocitáme v neľahkej situácii, hlavne čo sa týka trhu práce. A vieme, že každý 5. mladý človek je nezamestnaný a napriek tomu, že sa snažíme a chceme, aby tu raz to Švajčiarsko bolo, neustále o tom iba počúvame, tak zatiaľ nám neostáva nič iné, ako čakať. Keď mladí ľudia ukončia školy, tak niektorí majú to šťastie a prácu si nájdú veľmi rýchlo, ale nie všetci to šťastie majú a prácu si hľadajú dlhšie, strácajú motiváciu, trpezlivosť a tak potom radšej volia odchod do zahraničia. Tí, ktorí si prácu nájdu ťažšie, keď ju získajú, tak sú radi, že ju majú a boja sa možno požiadať o lepšie podmienky, pretože nemajú prax, nemajú dostatok skúseností a nevedia, ako s tým zamestnávateľom vyjednávať lepšie podmienky. A za tých 10 rokov približne tejto sociálnej vlády sme tu už naozaj mohli v tom zákonníku práce mať zakotvené aspoň tieto príplatky, aby boli jednotné. Minimálne mladým ľuďom to uľahčí tú vyjednávaciu pozíciu pri získavaní ich práce. Ďakujem, teraz predávam slovo starším a skúsenejším. Ďakujem pekne. Stručne jasne by som iba zopakoval. Po 10 rokoch budovania sociálneho štátu Robertom Ficom na dnes v Biblii sociálnej demokracii v zákonníku práce nemáme ani zmienku o príplatkoch za prácu v sobotu a v nedeľu. Robert Fico necháva na pospas zamestnancov zamestnávateľom, či sa dohodnú a či naberú odvahu si vypýtať nejaký ten príspevok. Výsledok je taký, že na Slovensku mnoho ľudí, a to sú naozaj 100 000 ľudí, dnes robia za symbolický príplatok za prácu v sobotu a v nedeľu alebo za víkendovú prácu a desiatky tisíc ľudí robí teda buď za pár šušňov, alebo robia absolútne bez akéhokoľvek príplatku. Myslíme si, že sociálny štát by v prvom rade mal podávať pomocnú ruku tým slabým. My sme do politiky, naše hnutie zakladali s tým, sa volá aj obyčajní ľudia, ale nie je to, že chceme o sebe hovoriť, že sme obyčajní ľudia, ale že naším objektom našej politiky sú obyčajní ľudia. Že chceme robiť návrhy, ktoré budú pomáhať obyčajným ľuďom. Toto taký návrh je. Je to jeden z ďalších, tak ako sme včera predkladali, takisto návrh, ktorým riešime presne obdobné problémy. Jednoduchý návrh. Znova pár slov, pár písmen v zákonníku práce a čakáme na reakciu zo strany vládnej moci, vládnej koalície, tej svätej trojice, ktorá nám tu včera hovorila, jak teda držia spolu a ako im ide o ľudí. 50% príplatok za sobotu, 100% príplatok za nedeľu. Všetci, myslím, že sme zvedaví na to, ako Robert Fico sa k tejto otázke postaví. Áno, je to útok zľava na stranu Smer. Vôbec sa za to neskrývame, vôbec sa za to nehambíme, lebo je to správna vec. Nech sa páči otázky. Ak môžem, dve otázky o Ravova teatri. Prvá otázka, z toho grafu, čo ste nám vlastne ukazovali, ako v tých krajinách pracujú ľudia počas víkendov, máte možno informácie, či v týchto krajinách sú podobne tieto príplatky riešené, ako chcete vlastne predstaviť v parlamente? V mnohých krajinách je to absolútna samozrejmosť. Prešli sme 15 krajín tak námatkovo. Je to samozrejme, že v tom zákonníku práce ten príplatok je riešený, v niektorých nie je riešený. Ale je úplne iná situácia, keď tá kultúra, by som povedal, je už niekde inde. Nemali možno takúto prestávku, ako sme mali my, teda v tom minulom storočí. A hlavne, keď je tam veľmi nízka nezamestnanosť. V Nemecku, ale aj v Českej republike. Však Česká republika je dnes špička v nezamestnanosti, ale opačne. Jednoducho majú najmenej nezamestnaných, predbehli Nemcov. Robert Fico sa tu s Richterom producírujú na tlačovkách, ako oni znižujú nezamestnanosť. Na Slovensku nezamestnanosť klesá nie kvôli Robertovi Ficovi a pánovi Richterovi, ale napriek týmto dvom ľuďom. Lebo keď si porovnáme to, ako sme začínali pred 8 rokmi, keď sme vstupovali s nezamestnanosťou do krízy, tak Češi dokázali dnes, majú výrazne nižšiu nezamestnanosť ako v tom období. My ešte dnes stále máme vyššiu nezamestnanosť ako pred krízou. Čiže na Slovensku bohužiaľ nezamestnanosť klesá výrazne pomenšie, ako klesá v okolitých krajinách.
Maďari sú, myslím, 3. alebo 4. majú pod 5% nezamestnanosť, Česi pod 4%. V takýchto krajinách je omnoho jednoduchšie pre toho zamestnanca si vyberať, kde bude pracovať. Na Slovensku stále je to o tom, že sú tu hladové doliny, sú tu regióny, kde je veľmi veľký problém. A sú tu tie znevýhodnené skupiny, o ktorých hovorila Anka Verešová aj kolegyňa Galisová. Či sú to 50-tníci alebo 50-tničky, alebo sú to mladí ľudia, ktorí, áno, máme vysokú nezamestnanosť mladých ľudí a vysokú nezamestnanosť práve týchto znevýhodnených 50-tníkov, ktorí sa boja stratiť tú prácu. Otvorím si ústa, vypýtam si niečo od šéfa, pošlem ma na ulicu, zoberiem nejakú mladú pípku miesto mňa, radšej si to nevypýtam. Ale my nenechávajme ľudí v takejto situácii. Sociálny demokrat, keď Robert Fico hovorí o sebe, že je sociálny demokrat, v prvom rade týmto ľuďom by mal podávať pomocnú ruku. V júni či v júli 2006, pred 11 rokmi, keď prvýkrát začal vládnuť, to mala byť prvá vec, alebo vtedy to bolo, áno, bolo to v júni, prvá vec, čo mal zapísať do zákonníka práce. On sa na to vykašľal a ja sa pýtam prečo. Preto, lebo je Robert Fico iba bábka nejakých oligarchov z bohatlíkov a v skutočnosti mu od tých pracujúcich ľudí nejde? Áno, vtedy sľuboval aj v tom 2006 roku, že pomôže starodôchodcom. Teraz po 10-12 rokoch, alebo 10 rokoch odtedy, sľubuje, že znova im pomôže. Ale nakoniec až budúci rok. Jednoducho čaká, kedy vymrú. Takisto slúbil nemorálne vtedy, že pomôže ľuďom, ktorí si dali peniaze do nebankoviek. Ako im pomohol, prosím vás pekne, za tých 10 rokov? Hneď, jak získal moc, jak získal najprv ich hlasy, jak získal moc, na nich zabudol. Vykašľal sa na nich. A toto nie je sociálne, nie je to morálne. A dnes dávame šancu Robertovi Ficovi, aby ukázal, že je sociálny demokrat a má v sebe štípku morálnosti. Aj keď býva v ukradnutom byte z našich spoločných peňazí. A ešte jedna teda otázka, lebo predpokladám, že pri tomto návrhe môžu padať z tej druhej strany otázky, koľko by to vlastne de facto aj zamestnávateľov stálo. Myslím si, že každopádne štát by to nestalo nič. V podstate by z tohto opatrenia mal len príjmy, lebo vzhľadom na to, že ľudia by mali vyššie mzdy, tak by zamestnávateľia platili, alebo zamestnávateľia by odvádzali vyššie odvody a dane z týchto miest. Takže pre štát by to bolo pozitívne opatrenie. Pre zamestnávateľov áno, mnohých by sa to dotklo a zrazu by museli zamestnancom dať tie príplatky. Ale tí ľudia si tie príplatky jednoducho zaslúžia. My nemôžeme chceť, aby človek pristupoval k práci v nedeľu tak isto ako k práci v stredu, alebo v útorok, alebo v pondelok. To jednoducho nie je ten istý čas. Tá nedeľa tu je pre rodinu. Tá sobota je takisto víkend, aby si tí ľudia oddychli. My dnes máme aj v zákonníku práce, že ľudia by mali mať 2 dni non-stop voľna. My sme pred Vianocami prezentovali prípad čiernej práce na diaľniciach. Prípad, kedy tu sa pán Richter, minister sociálnych vecí a zamestnanosti, či ak sa to nazýva, práce, a Robert Fico pozerajú na situáciu, kedy tu niekto robí 12-27 dní v kuse, bez akékoľvek prestávky. Odrobí za 27 dní 300 hodín a oni sa tvária, že ten problém nevidia. A keď niekto na ten problém upozorní, keď si tam dovolí z inšpekcia práce, tak ešte toho inšpektora práce niekto zastrašuje, vyvoláva mu z Národnej diaľničnej spoločnosti, že čo si to vlastne dovolujú, lebo spomalujú výstavbu diaľnic. Toto je sociálny štát? Robert Fico, dúfam, že ma počuješ. Je toto sociálny štát? Je toto sociálny štát, keď nenapíšeme ochranu zamestnancov do zákonníka práce? Príplatky za sobotu a nedeľu? Je sociálny štát, keď necháme hrdlačiť ľudí ako otrokov bez pracovnej zmluvy 12-27 dní v týždni v kuse na diaľniciach? Spamätajte sa, prosím vás, a prestaňte robiť retorické cvičenia. Konečne začnite robiť niečo seriózne pre ľudí. Keď nemáte žiadnu ďalšiu otázku, ďakujem veľmi pekne. Prepáčte, na vás som sa nenahneval, ale ten Fico ma už naozaj hnevá. Ďakujem, všetko dobré.